Čo sa nachádza v našej obytnej dodávke a ako je možné, že sa nemusíte ísť do kempu? Je to napríklad táto plne vybavená kuchyňa s plynovým sporákom, umývadlo s tečúcou vodou, nie len studenou, ale aj teplou, praktická chladnička s malým mraziačikom a s kuchynským vybavením, taniere, pánvice, hrnce, poháre, aj poháre na vínko. Nemalo by vám nič k vareniu chýbať. Taktiež sa tu nachádzajú rôzne misky, príbory, poháre. V dodávke máte množstvo úložného priestoru, napríklad tu, ale aj tu. Samozrejmosťou je veľká posteľ s rozmermi 200x140 cm. Nechýba ani vonkajšia exteriérová sprcha. Sprchovanie nadobudne úplne iný rozmer. Môžete si tu natiahnuť takýto záväz a osprchovať sa v súkromí. Okrem kempingového sedenia máme k dispozícii aj takýto stôl s vnútorným sedením. Ako som už spomínala, dodávka je off-grid, čiže nemusíte ísť do kempu. Nachádzajú sa tu dve 220V zásuvky, jedna USB a taktiež tu máte boiler na ohrievanie vody buď na 50 alebo 70 stupňov. Dodávka si vyrába elektrickú energiu sama vďaka solárnemu panelu, ktorý je na streche. Skvelou vychytávkou je aj tento systém, vďaka ktorému si viete poháňať vzduch buď dnu alebo von. Za touto priečkou sa nachádza 100-litrová nádrž na vodu, ktorá vám vystačí na pár dní a samozrejmosťou je teplá voda. Taktiež sa tu nachádza chemická toaleta. V prednej kabíne máme takéto krásne poťahy. V dodávke máte možnosť si požičať aj nosič na 2 bicykle, ktorý sa pripevní sem. Ak by ste mali akékoľvek otázky ohľadom dodávky alebo prenajmov na rok 2026, neváhajte napísať.